Dneska je že ideálny čas na výlet do lesa a tak sme išli. Vegánske tyčinky ti nechutia? To sa ti nedivím. Nechutia mňou. Stoj tam a už tam budeš navždy. No a samozrejme základ nášho výletu je náša 10. až taký obed. Iva, čo máme na obed? Máme druhé. Druhé? A jak sa volá druhé? Bevitkou. Bevitkou alebo chlebík? Chlebík. Dobre. Toastový? Dobre. Sedíme si na slnečku na peštúnku.